Takže zdravím vám všetkých. Neviem, či bude dobre vidno video, ale ja dúfam, že áno. Hneď vopred sa ospravedlňujem za kameramana, ktorý bude držať telefón. Takže tady je odkaz pre nášho prezidenta Slovenskej republiky Kisku. A keďže som nasraná, takže jdeme hneď na to, ať to nevyschne. Takže v prvom rade si vyťahnem vlajku. Takže hovorím za seba, určite aj za väčšinu nášho národa, že úplne ma sere, že Kiska miesto toho, aby chodil navštevovať chorých ľudí alebo ľudí, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí v nemocnici, nedokážu chodiť, alebo bezdomovcov, ktorí skutočne potrebujú pomoc. A sú to občania a rodáci v našej vlastnej krvi, žiadni prisťahovalci či kočovníci, tak ma štve to, že opovrhuje svojim vlastným ľudom. Nechápem, ako môže byť on náš prezident a reprezentovať jak našu vlast, tak reprezentovať náš ľud. Je iba hanbou našej vlasti a nášho národu a našich občanov. Ja osobne sa za ňo hanbím a keby som ho mala momentálne pred sebou, tak ho nakopem do ksichtu a ešte mu aj do neho naplujem. Miesto toho, aby pomáhal ľuďom, když už chce pomáhať tak veľmi ochotne, tak by nemal pomáhať cigáňom, ale ľuďom, ktorí skutočne tú pomoc potrebujú. A takisto budem teraz meriť na to, ako si môže dovoliť parlamentské strany, že chcú zvýšiť plat. Najradšej by som ich všetkých tých zapredaných čurákov odtiaľ vyhodila, pretože tam nemajú čo hľadať. Sú takisto iba hanbou našej vlasti a okrádajú náš štát. A ako vidím, toto sa ani neskončí ani teďkom, ešte ani pred sviatkami, ani že nehodlám sa na toto všetko prizerať a budem bojovať za náš vlast a za náš národ a takisto aj za náš ľud. A takisto budem bojovať za to, aby platili pre každého úplne rovnaké práva, pretože ja sa na to nehodlám prizerať. Ospravedlňujem sa za moje vyjadrenie, ak mi to občas seká, ale som fakt nasraná. Takže vlajku dám teďko na bok. Takže toto je náš prezident Kiška, dala som si urobiť fotografiu a keďže nehodlám sa pozerať na to, aký je on náš vlastný zradca a ako okráda náš ľud a opovrhuje našou vlastnou rasou a uprednostňuje cigáňov a ešte dokonca im je ochotný ísť ich navštíviť, takisto ako ich bol navštíviť napríklad v Úniku 9 v Košiciach, ale to, že by išiel navštíviť bezdomovcov alebo chudých ľudí, tak to sa nikdy nestalo. Takže u mňa prezident Kiška znamená tohle. Give back with me. Give back with me. Takže ako hrdá Slovenka vravím, toto je môj názor na prezidenta Kišku. Budem si sa za to, aby naša vlast bola oslobodená od neho a keďže je hanbou našej vlasti a nášho národu, nebudem sa prizerať na to, čo pácha a na všetky tieto svinstvá. Takže týmto s hrdosťou vyzvedám celý náš ľud, aby sa nebali a je na čase, aby sme sa všetci spojili a konečne ho odtiaľ vyhnali, pretože nepatrí a nie je hoden miesta, aby reprezentoval našu vlast a náš ľud. Takže verím tomu, že když prídem na Slovensko a určite ma uvidíte čoskoro, takže dúfam, že sa ku mne pripojíte a pôjdeme bojovať do Bratislavy.
Zdravím Čechoslovákov.